Je odštartované DHZ Branch, ženy v tejto chvíli na trati, Košík sme nádherne zvládli, už sme aj v nádrži. Vodičko už o malú chvíľočku pošlame do vedenia, už sa tak aj udialo približne. Tak máme odpájenosť, skúsme zavrieť predný ventil, zavrieme predný ventil. Ten. Tak dámam sa nedarí zavrieť ventil. V tejto chvíli sme to zvládli, dievčatá bojujú ďalej o svoj čas. Uvidíme, aký hodnotách budú zostreknuté terče, či sa to vôbec podarí, pretože vietor opäť robí šarapatu. Na pravej strane sa tak už udialo, na ľavej sa ešte trošku trápime. Uvidíme, či sa v tejto chvíli áno. Výsledný čas pre DHZ Branch Bčko ženy 57,24 sekundy. Na tej pravej strane o niečo veselé.